Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás u 7. dielu našich Java tutoriálov. Dnes si ukážeme, ako používať príkaz switch. Takže prvé, čo som vytvoril, je premena int, typu int a tá sa volá celé číslo. Je inicializovaná na 10 a tu mám príkaz if. Tom je premena celé číslo, ktoré sa má rovnať 5, ale nerovná. A tu už to mám vypísať, k čomu sa to rovná. Takže, ako v minulých tutoriáloch, tu nemusíme písať takéto závorky, ale stačí to iba takto písať, lebo ten náš programu má iba jeden riadok. A takto to stačí. Teraz samotný príkaz switch. Takže, prvé čo urobíme, napíšeme switch, kľúčové slovo switch, to je snad jasné, switch. Tak, a sem napíšeme celé číslo a dáme tieto zátvorky. Tak, a telo programu bude case 5, dvojbodka. Takže telo programu bude case 5, dvojbodka, systém, out, println, zatvorka, úvodzovky a premena je rovná 5. Bodka. Stredník, break. To si vysvetlíme, čo znamená ten break. Tak. Case 8, dvojbodka, systém out, println, tak, premena je rovná 8. Bodka. Stredník, break. Stredník. No ja si to nakopírujem, lebo som lenivý to už písať po tretie. Až na to, že tu je 10. A tu bude 10. Takže, a to je všetko. No teraz si vysvetlíme, čo znamená ten break. Toto tu už nepotrebujeme, takže si to kľudne môžeme vymazať. Tak. A je to zmazané. Čiže, tu ten break si ešte vymažeme. Ukážem vám, čo to urobí bez toho break. Ja tu mám stredník a spustíme si to. Premena je rovná 10. Napísalo nám to, že premena je rovná 10, ale bez toho break, keby sme to tu zmenili na 5, keď toto zmeníme na 5 a spustíme, tak by nám to malo napísať všetky 3. Áno, napísalo nám to všetky 3, pretože tam není to break. A to break určuje tak, že keď tam je to break, tak to už prestane používať všetky tieto ostatné case 10, case 8, tak že preto je tam to break, lebo sa to hodí a v našom prípade je to dobré, musí to tam byť pre túto ukážku. Break. A teraz, keď to spustíme, tak nám to ukáže, že premena je rovná 5. Zmením to na 8 trebárs a napíše nám to premena je rovná 8. Na 10 si to vrátim a napíše nám to premena je rovná 10. V budúcom dieli si ukážeme, ako s týmto pokračovať. Ukážeme si break a continue. Takže to by bolo pre tento tutoriál všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. Ak nie dislike, napíšte do komentov prečo dislike.
Ak niečo chcete vysvetliť alebo niečo, napíšte do komentárov. Hlavne dajte odber, aby ste nepremeškali žiadne naše video. Ďakujem za zhlédnutie tohto videa a budúcom dieli. Ahoj!